Jag som tack i den här. Glad. Jasný dôkaz. Máte to tam? Neviem, či ste zaregistrovali, ale to je podnik, kde sa dá zahrať čokoľvek. A navyše čokoľvek sa určite bude dať aj v sobotu, nie len s budúcimi nevestami, ale so všetkými tými, ktorí majú radi starú, dobrú muziku, okorenenú originálnymi videoklipmi, pretože sa vraciame do Žiliny 4. augusta. 1. augustový víkend, Enjoy Club, 3 zvláštne flaše, súťaže, zábava, až do rána. Zahrmelo. Skúšam rôzne optiky nové. Jasné, aj toho si pamätáte. Palo Habera. Mimochodom, miestny barman. No, i takéto veci tam môžete vidieť, pokiaľ prídete. Pokiaľ neprídete, nič sa nestane. Toto je Enjoy Club. Toto je zábava.